Musím vám povedať, že my vlastne kapela tým vlastne už trvá 33 rokov. A možno, že aj trošičku dlhšie, ale 33 bolo krajšie, takže my to bavíme ako 33 turné. A kapela je taký živý organizmus. My sa snažíme čo najmenej obmieňať členov našej skupiny a niekedy to ide, niekedy to nejde, ale väčšinou vlastne u nás až tak veľa hráčov nevystriedalo. A prvá line, ktorý sme tu, tak Dušan a Ivan a ja som prišiel vlastne až trošku neskôr, pár rokov, tak to je ten základ. A Dušan Antalík a Ivan. Je to už skoro 20 rokov, čo do našej skupiny prišiel Ďurko Tatár, Juraj Tatár. No a životné okolnosti nás donútili ďalším nejakým takým zmenám. Vlastne iba k jednej, ale tú druhú sme urobili úplne dobrovoľne, pretože už sa mi nechcel hrať na gitaru na koncertoch. A radšej sa sústredím na to, aby som bol bližšie k vám. Takže na gitaru hrá s nami najmladší člen súčasný našej kapely a to je Matej Morálek. Matej Morálek, keďže sa volá z Morávek, tak je jasné, že je z Moravy. Je, pochádza z Osolína, takže my sme taká československá teraz kapela. No a na bubny, na bicie nástroje hrá u nás Marcel Buntaj a my sme veľmi radi. Marcel Buntaj. Marcelovi je výhoda tá, že vie zahrať aj rýchle, aj pomalé rýchle. Dobre som to povedal. Tak to je Marcel Montaj, ale nie. Je to jeden z najlepších úvodníkov v Československu. Marcel Montaj. Dvakrát si mal toto. Dobre, tak nových členov som predstavil, aby ste vedeli, s kým máte dočinenia. Ja sa volám Peter Jožora, Pavel Habera. A som si nevedel spomenúť. Teraz vám zahrať pesničku, ktorá sa volá Slovník cudzích snov.